Moje meno je Marek Marušiak, z Bratislavy, ale pracujem ako redaktor RTVS. Volám sa Jan Červenák, pochádzam z obce Hrušov. Pracujem ako kamerman spravodajstva RTVS. Boli sme Jano spoločne s Úniou vojnových veteránov na Balkáne počas ich cesty. Sa volala misia po stopách Unproforu. Toto je tržnica Markala, miesto, kde sa odohral pravdepodobne najkravejší útok počas obliehania Sarajeva. Po výbuchu granátu tu zahynulo 68 ľudí. A z tejto ich niekoľkodňovej cesty sme potom robili viaceré výstupy, či už do spravodajstva, alebo potom do publicistických relácií. O tom, ako si teda oni pripomínali tú svoju misiu, keď tam pôsobili, aké mali zážitky, na čo si spomínali. A každý rok pri takej spomienkovej akcii si pripomenú teda vojnu na Balkáne a to ich pôsobenie. Najsilnejší moment asi z celej tej spomienkovej trasy bolo asi, keď sme videli matku prvého zosnulého vojaka na zahraničnej misii, Igora Riga. To bol naozaj neskutočný zážitok, slzy sa mi tlačili do očí, nielen mne, ale všetkým, ktorí tam boli. Moje meno je Marian Simeon. Prezentujem klub All Duty Truck ako zberateľ vojenských veteránov. Je to nejakých 12 rokov naspäť, keď som potreboval zrejme nejakým spôsobom zrelaxovať a tá práca v dielni a opravy a zreštaurovanie a obnovenie a znova oživenie niečoho je pre mňa takým dobrodružstvom a výzvou. Myšlienka, ako prišlo k tankovým dňom, tak to je vlastne stretnutie nás, ktorí to renovujeme. Nech sa každý pochváli, čo spravil, čo zohnal, ako mu to ide. Najprv to bolo také menšie niečo. No a postupom času sa pridali aj diváci, pretože je to pre nich atraktívne, zaujímavé. Je pravda, že tankovými laugadiciami dajú zabrať tých 10 mesiacov v roku. Nie je to len o mne, je to celý tým ľudí, ktorí na tom pracujeme. Je pravda teda, že v tých prvých ročníkoch som bol ten najhlavnejší úplne, pretože sa to rozbiehalo. Čiže či logisticky, programom, náplňou celou som teda bol ten hlavný, ale dneska už je to pomerne veľký tým ľudí, takže bez nich by som to asi nespravil. Volám sa Ladislav Žákovič, dá sa povedať, že venujem vlastne tej vojenskej histórie, takže začal som zbierať vojenský materiál, keď som mal iba 10 rokov. Podarilo sa nám ako pozbierať nejaké veci, keď u nás, keď zapršilo trošičku, tak vždycky zo zeme vyšlo von buď nejaký bodáčik, nebo nejaká polná fľaša sa našla. A tak postupne som začal zbierať tie veci. A nakoniec sa mi podarilo vybaviť, že som vytvoril takéto múzeum. Robíme aj tie vojenské ukážky. Dá sa povedať, že aj tuto pred múzeumom každý rok organizujeme ukážku. Vlani sme už mali 250 účastníkov. Dá sa povedať, že ako z Vyšegrádskych štvorok sme mali ako vojakov a dobových uniformách. Už aj školy začali postupne chodiť. Máme návštevníkov aj veľa aj z Maďarska, ale už mali sme aj ako zo zahraničia, ako aj z Nemecka, dokonca aj z Ameriky, z Ruska sme tu mali návštevníkov, dokonca mali sme aj takých, ktorí rodiny tu bojovali vlastne na tomto okolí.